Szybko? Ano. A mohol by som si zobrať do tej sanitky, potom aj že pištol. Aj že pištol. A na čo by ti bola pištol? Však my ich potrebujeme živých, nie? Celú posádku. No ale šepko, a potom keď budú chcieť ukradnúť moje srdiečko, ale... alebo moju ľadvinku, tak čo urobím? A čo to počúvam, Fizli? Chystáte nejakú špeciálnu akciu proti čiernej sanitke? Minko, ty keby si vedel, že čo my chystáme, tak by si odpadol, by si sa od strachu normálne posral, by sa posral, že šepko. Je to tak, no tuto Boborovský sa ide podujať na jednu veľmi, veľmi dôležitú úlohu. No, ide robiť zo seba tú volávku. Šepko, a to, že volávka, to je samica odvolá? Nie, nie, Ferinko. To je taká vec, že keď tá akcia sa náhodou nevydarí, no tak si to odnesieš ty. Takže dobrú chuť, Fizli, a hlavne ty, Ferinko, pretože možno takýto dobrý obed ješ posledný krát v živote. Čo? Ale čo to trepeš? Ale prosím ťa pekne, čo to trepeš? Tuto Boborovský je veľmi schopný policajt. Veď sa na ňo pozri. Áno. Odvážny a ešte k tomu aj schopný. No, a okrem toho my mu budeme držať chrbát. No, kryť chrbát, rozumieš?